Ideme trénovať výlička na tejto mašine. Dneska vôbec nebolo cez deň ani že 40 stupňov. Tak príjemne. Ale pičla! Zle som sa držal. Jo, ja viem, čo musíme spraviť. Zásadný tuning. Chlapi, ja viem, prečo to nejde, lebo mám späťaky nahodené. To preto určite. Tomu ver. Joj, kamo, to vyzerá hneď normálne jak... No jasné. Teraz to pôjde, kámo. No poďme, chcem skúsiť 1, 2 až do 3. Tak z 2 do 3. Ja som taký bazmek. Skúsiť kolečka, kamo? To je mega ťažké. Ja málo trénujem. To vyzerá takto. Hlavne, že natáčam tutoriály, ne? Kámo, ja som zabudol výličko v jednotke. Ty blázon. Čo mi drbe? Som slabý jak šunka. Treba trošku prevetrať. Keby nefungujú brzdy, tak čo by som dal? Bumpol by som sa odentiaľ a preglidoval by som to niekam až. Skrivený som tam jak drbu. Musím si dať niečo, čo chcem ísť trénovať. Preraďovať, lebo to mi moc nejede. Prosím. Teraz musím preradiť do 3. Prosím. Ale ja preradím, ale padnem. Ale ja viem, čo mám spraviť, len ja to proste... Budem to skúšať zdvíhať v 3. Kamo! 3, ty kokos! Ja ju možno zdvihnem v 3, čet. To bolo fakt už dobre. To pôjde! Čet! To už začína to byť dobré! Že by Miro sa naučí, jak zvinúť 125 v 3. Stane sa tento moment realitou. Lebo ja som vždycky čo robil, ja som si rýchlo sadal, ale ty musíš ťahať ešte furt dozadu proste. Kamo, jak málo už chýba! Toto je že jaký workout, čak mi udrbe podľa mňa, že končatiny. Dal som klača v 3. Je to tam. Jano, v 3. Je to tam. Len je to ťažké to... Ale to proste jak na 2, tiež na 2, keď som sa to naučil. Čo som vyklepaný, čo chcem. Tak tiež mi to nešlo hneď na prvú. Takže je to real, dá sa stok 125 štvortakt zdvihnúť v 3 na zadnej. Ale je to fakt, že ťažké, ja som myslel, že to nedám. To je nereálne už. Dobre, musím dať už pauzu.
sekundový coaster. Takže dnešný spot DX je úplne, kámo, že bomba. Proste čo je hento? Ty kokos. Čistá Amerika. Trojka odomknutá, takže život je znovu krásny. Ale ja proste začni preraďovať do papuče Miroslav a poďme. Nemôžem byť takýto slabko. To už zás ma predlakte boli. Zás som slabý čajíček. Dobre, už sa nauč prosím preraďovať vo viličku, Miroslav. Nebuď hovno. Ale ja viem, kedy mám preradiť, ale ja to nerobím, lebo proste keď budem žiť život v strachu, tak nikdy sa nedostanem k mojim snom, takže treba ho žiť v tej druhej. Papuča! Fú, už som išiel pustiť riaditko, ale keby ho pustím, tak sa si vydrbem. No, som slabé hovno. Musím dať aspoň klačap v trojke. Na video ešte. Ale ja tak ťahám, že mi ide oddrbať ruku. Ja, mňa bolia strašne ruky z toho. Kamo, čo robím? Však tu niekde to lampa. Ja, mňa až tak bolia ruky, lebo som žena. Kamo, tak to som myslel, že už... No víc. Poď. Nice! Ty kokos. Dobre, ja už sa zapalujem sám, kamo. Drbem na to. Kamo, ja už chytám krče a ja sa zapalujem, že dám moc plynu a potom som, že... Tak. Dobre, like, odber. A som to trošku... Prehnal.
Nie kamo teraz vo fitku, že nič nezdvihnem, to je v papuči, nevadí. Všetko si bere svoju daň. Mier.